Aký dôchodok budem mať? Túto otázku si položí každý z nás. Podľa prieskumu ale až 96% ľudí nepozná odpoveď. Drvivá väčšina mladých sa obáva, že na staré kolená bude mať nízky príjem. Čoraz viac z nich si preto začína sporiť na starobu už teraz. Byť dôchodcom na Slovensku asi nie je výhra, aspoň také sú naše očakávania. To, čo sme v Ritarianskom skôpe zistili a čo žiaľ Bohu nie je až taká dobrá správa, je to, že Slováci vyšli z celého prieskumu ako najviac pesimistický národ. Viac ako polovica pracujúcich Slovákov očakáva v starobe nízky príjem, zdravotné problémy a že budú odkázaní na pomoc iných. Sociologička vidí pre tieto obavy aj reálne predpoklady. Sú veľké skupiny s nízkymi mzdami, keď sú veľké rozdiely, hlavne žien sa týka, ktoré majú nižšie mzdy a tak ďalej, čiže môže mať očakávanie, že teda sa mi to prejaví aj teda, že v dôchodku. Dobrou správou je, že čoraz viac mladých berie veci do vlastných rúk a šetria si na dôchodok sami. Tu však narazia na problém. Nevedia, koľko majú každý mesiac odvádzať, aby si nasporili na dobrý dôchodok. Ak sa chcete dozvedieť, aký dôchodok môžete očakávať z prvého piliera o 10 alebo 20 rokov, sociálna poisťovňa odporúča navštíviť kalkulačku, ktorú nájdete na jej internetovej stránke. Jej vyplnenie vám dá ale poriadne zabrať. Kto si chce zistiť výšku dôchodku, potrebuje poznať svoj vymeriavací základ od roku 1984. Druhou veličinou, ktorú zadávate do kalkulačky, je obdobie dôchodkového poistenia. A treťou veličinou je aktuálna dôchodková hodnota. To je veličina, ktorá sa určuje každý rok a určuje ju právny predpis. O niečo jednoduchšie je naplánovať si cieľovú sumu pri sporení v druhom pilieri. Pri 5% výnose je suma úspor dvojnásobkom vkladov za 25 rokov. Pri 3% výnose to trvá 40 rokov. Priemerný dôchodok na Slovensku je dnes 359 eur. Ak si chcete starobu spríjemniť lepším príjmom, mali by ste sa ňou začať zaoberať čo najskôr. Daniel Horňák, Teatry.